Medzinárodný deň žien je výnimočným sviatkom pre všetky ženy. Pri tejto príležitosti sa rozhodol prezident Slovenskej republiky Andrej Kiska pozvať desiatku žien z rôznych regiónov na spoločný obed. Tento sviatok je o niečo vzácnejší najmä pre tie ženy, ktoré sa dnes osobne stretli s prezidentom Andrejom Kiskom. Priestor pri spoločnom stole dostali aj rôzne témy. Ženy majú v živote ťažšiu úlohu ako my muži, pretože okrem toho, že každá sa snaží mať vlastnú kariéru, vlastný pracovný život. Starajú sa o naše rodiny. Starajú sa o to najcennejšie, čo máme, o naše deti, o nás, o manželov. Obed trval niečo vyše jednej hodiny. Všetko sa jednalo o ženy, ktoré sú pre Slovensko významné a vo svojom živote niečo dosiahli. Čo pre vás znamená návšteva prezidenta Slovenskej republiky? V prvom rade je to obrovská česť, pretože nie každý zrejme môže dostať takéto pozvanie. Nestáva sa to každý deň. Pozvanie prijala aj starostka obce Ruska, ktorá sa nachádza pri slovensko-ukrajinských hraniciach. Veľmi som sa potešila, keď som dostala telefonát. Bolo to také veľmi milé pozvanie a nedalo sa to odmietnúť, takže momentálne som tu po dlhej ceste, 8-hodinovej ceste. No tak určite je to iné, lebo boli sme tak aj ako keby bližšie k sebe, mohli sme sa kľudne porozprávať a na týchto štátnych akciách to tak nie je. Je to úplne niečo iné a vystupujeme tam profesionálnejšie, takže bolo to určite uvoľnenejšie a krajšie. Prezident na záver stretnutia odovzdal všetkým ženám symbolickú kyticu. Po spoločnom obede s prezidentom Slovenskej republiky Andrejom Kiskom sa ženy vracajú do svojho bežného života. Pre INTV Patrik Jager, Infovojna.